Ahojte, tu na Kolišák a vítam vás u ďalšej Eder 2 s SDS.com. Ahoj, zdravím všetkých hrádkomových divákov. Áno, a dneska sa nachádzame v normálnom svete, pretože... Nenormálnom. Normálne nenormálnom svete, pretože dneska nás čaká epizódka, na ktorú všetci netrpelivo čakáme a je to... Množenie mob kríči z koní. Množírna! Množírna! Pozrikám, na toto koniec, do koní sme sa srali celý deň. No akože 3 hodiny čistého času reálneho, už len na to, aby sme zistili, ako to funguje. Keď 3 hodiny. Ako to funguje, no viac hodín kvôli tomu, že sme ich tu dotiahli. Ale ako to funguje, pretože ten mod, čo bol v čarovňaku, bol na 1.6.4, toto je 1.7.10, takže za to je úplne prekopané, museli sme to zisťovať. Keď tak do popisku, ak nezabudnem, čož na 99% zabudnem, hodím link na Wikipediu, kde to ukazujú, čo a ako. Taktiež kopu tutoriálov a nikomu to nešlo. Každopádne. SD. Popis týchto koní, hej, máme tu z Vanilla Minecraftu čisto bieleho, keďže sme v 1.70, tak tu na už kone sú aj vo vanile. Ďalej, tu máme tamtoho černého, nebude rasista, je to proste čierny kôň, SD. Taktiež to Dark zvaný, kôň. Taktiež z Vanilla Minecraftu. Potom sa nám tu nachádza... Žebra. Žebrák, áno. Je to žebrák, je to proste zebra obyčajná. Tak napadá, ako chceš zebru dostať do toho Edru, keď nie ešte ochočená? Veď zatiaľ sme ju dotiahli tu na voditečkom, my si ju tu ochočíme. Dostajeme ju do Edru, jednoduché. Máme tu potom žebru, žebrákovú a tohto tier 2 koňa z mob creatures, ktorý na tejto verzii je to síce tier 2, ale dá sa normálne nájsť. No myslím, že spawnujú sa z tohto modu 3 kone, toto je jeden z nich. A s ním práve dneska budeme tak nejak množiť. Takže, SD, na začiatok, kým tu musím spraviť niekde miesto, mohol by si sa na tom ujať, keďže musí to byť 8 blokov od najbližšieho koňa, to tvrdí Wikipedia. Tu ich ideme množiť? No, niekde si tu vyber miestečko. O tom ani neviem, že to niekde môžeš vybrať miestečko. Ja som si pla... Ježiš, to je Clipper. Ježiši Kriste. Jak je tam schovaný, divaj sa, na pár fanta. No a tu máš toto, ja to nechcem. A akože 8 blokov, koľko to je? No ja by som to kľudne, no tak nechcem zase reskovať, nech to impresujeme, ale niekde sem by sme to mohli dať. Tu napríklad postavíme cestu, to bude v pohode. A Vadery, keby to dáme, to môžeme tiež? Ale... To by sme museli ich ochočovať už, keď ich tam dovezieme, ja tu zebru neochočíš. Chápeš? Jasne, no. Chápeš? Chápem. A keď chápeš, tak je dobré. Tak. No. Takže pripravujeme miestečko, hej, hovoríš. No, ja už nejako pripravujem. Ak si nevšimol. Tu, jak ide naša cesta, to je v pohode. Tu to bude dobré. Hop. Hehehe. Nejak to tu dramaticky nasvieť. Dneska... Ja dneska z teba šláhne. Čo tu stváraš tým stavianím? No, to je úplne super. A ešte budeme potom ukazovať, aký most som... Keď ešte uvidíte ten most, čo postavil Vedry, tak šláhne ma. Ono totiž to zistili sme, že keď idete do Edru portálom, tak vás to spavne inak, ako keď idete na koni. No, dvakrát sme sa zajebali, keď sme to skúšali. Dvakrát sme prišli o konia ochočeného, kvôli tomu, že sme chceli dostať do Edru. A akože vás to spavne o kúsok ďalej, zhodou okolností. Čo sa môžem kopať? Že rukou nemôžeš kopať fence? Môžeš. Aha, to ja to mám nejaké buknutie. Neviem. Pointa je, že ten koň sa nám spawnul vo vzduchu, tak sme to vyriešili. Môžeš rukou kopať kameň? Tak sme to vyriešili, nie. Ja to mám asi nejaké buknutie, alebo mám niečo... niečo equipnuté, alebo ja neviem. Ale normálne týmto mi to ide, akože krompáčom a tak. Či? Jo, to ide v pohode, neviem. Pointa je taká, že... Ja som mal survival, či nie? Počkaj, tak jak to, že na... Neviem, čo si jak to, že nástrojom mi to išlo. Pointa je taká, že doniel si mi tu tie kone. To je jedna pointa, a druhá pointa... A my sa to musel zopäť nahodiť game 0 a ide šlo to. Druhá pointa je, že... Ten kon nám spadol z výšky, takže nás to zabilo. No, technicky za to sme znova vypadli z Edru. Spadli sme hneď tu na, a tu nás to zabilo aj s tým koňom.
Ten tvoj pet... Ty to odfúkávaš, že hej? Jojo. Ja. Ach, tie kytišky. No. Čo by tak napadlo? Čo sa tak napadlo? Á, tráva nejde, tak... Kde sme dali to jedno sedlo, Mažo? Nemám. Tak to pôjdem, budem musieť ísť špagátikom. Tak, ty mi tu odkopieš miestečko. A ja sa tu napozriem, mám na druhom monitore vlastne, ako začať, hej. Potrebujeme tohto konia z mob kričiť, tier 2. A vanilového čisto bieleho. Takže ja ho vezmem, odkop mi tu miesto, nech ho môžem prešvihnúť cez ten plot. Pôjde cez jeden blok? Asi dva musíš. Jo, ide, pôjde. a sakra, ja ho poťahnem cez portál. A on sa portne. Nemáš fencu? Mám. A. Tatka, my jednoducho správame to tu na čo rieši. Nie, poď za mnou, podľa mnou, ja viem, ako tam dostaneme, poď. Ja som ich behnul do portálu. Boha, ďalšie to je špeciálny most, hej? Neboj sa, ale nesmiem ich behnul do portálu. Počkaj, ja ho odfúknem, som to špecialista. No, to som zvedavý. Jako zabí! Jo! Nie, on ide preč! Dobre, ale... Hovorím, že poďte špecialista. Kámo, tak to si ho presne napukol. Zamurovať. Vodítko mi daj, maj sa, tak jedného, a teraz budem potrebovať... Pozeraj na toho Peta, ako odletí, čum. Ale Peta nechaj petovať. Vezeme túto tier 2, von z ohradky, daj tam fence. Nemám. Ja som ti hádzal. Nehádzal. Tak to som teda hádzal, poď. Ešte to tam treba dať. Nefúkaj ho, už nenkyskuj zase šťastie. Ešte nám zabiješ aj toho konia a... Nefúkaj ho! Ježiši jeze! Už si ho hitol, ty vandrak jeden. Nefúkaj ho, on si pekne pôjde. Nefúkaj. Ježiš, čo som tu mal dať ten vejarik. Ako som mal komu dať ten vejarik. Jo, ja by som to mal odkopať. Fúknem ho, on to preletí ten... Nepreletí to, poď sem s ním. Dotlač ho tu. A máš tekvice? Dotlač ho tu, hej, mám tekvice, dotlač ho tu. A kde si ich zobral? Však oného. Z tých vesnic. Poď sem s ním. Pekný. Už ho to aj dotlač... No tak. Daj ho tam. Zavri to. No. Posledne ho a zavri to. Máš to vodítko? No. A teraz, mob kričí skôrne sa množia pumpkinom. A vanilla konie... A zlaté jabko máš? Hej. Gepple tomuto, pumpkin tomuto. A teraz budú vznikať emócie. Choď od nich preč. Nebo taký ne, no. Tento nefunguje. Funguj. Teba nemôžem odfúknuť to prečo, si moc ťažký radkom. Funguj, ja mu dám už zežral dve zlaté jabka a nechce srdiečkovať. Prvý na delení. Dobre, ostan tu, ja idem zatiaľ, alebo chod domov po sedlo, niekde ho tam nájdi v Českách. A zde? A tam je zebra. Vynaj po to sedlo, kde, ďalšia? Jo, vidím. Tu by sme mohli potom dotiahnuť. Vynaj po to sedlo, lebo ty mi tu budeš očumovať tie konia a potom nič nebude. Nechce sa im nejako, divaj sa. Ten srdiečku, ja ten druhý nie, ja neviem koľko tých zlatých jablek potrebuješ žrať. Jedno. Už žral 3. Asi si aj ja jedno za mňa, aby videl, že to je dobré. Jo, tu nám máme teda nachystanú tú divokú zebru, ktorú musíme ochočiť s tým koňom, ktorého by som chcel získať dnes. A tohto na fázu 2. Tak, ja sa tu teraz dívam na tú vikinu. A my... Nám by mal teraz vzniknúť kôň Tier 3 a bude to Palomino Tovero sa nazýva, hej, odborný názov, hej. Keby ťa to zaujímalo. A z neho potom vytvoríme... Palomino, z neho vytvoríme ďalšieho konia úroveň 3 a to bude ten... Čo som mal vyzobrať? Sedlo. Zabudneš jednu vec, po jednu vec ťa posielam a ty ju zabudneš. No ako, čo si hovoril? Že viem, čo im pomôže v množení. No daj čo. Yeah. No ten bielý nechce si... Či už srdiečko je on? Ne. Na čo mu dávaš to sedlo? Neviem. Nechce to robiť. Počkaj, nemám ho ja ochočiť, keď je môj. Hoď mi zlaté jabko. No. Bo ja som ho ochočoval.
Yeah. Takže dĺžiš mi 3 zlaté jablka. Neviem, akože či si to uvedomíš, ale vysíš mi 3 zlaté jablka, lebo som ho na neho minul, keď si mi to nevedel povedať skôr. Ja? Áno. Môžem si to Nether Králika zobrať tu? A neviem. Idem to skúsiť, že by som to biarek nejako skombinoval, vie? Máme tu nafoknutú ovcu, skáče na tých tvojich oblakoch, je úplne nadurdená. Je v pohode. Je nafrnená. Nafrnená ovca. Presne tak. Nechce sa im, proste sa im nechce. Tak keď ich očumuješ... To teda neočumujem. No. To teda nerobím. No. Tá množierna nejako nefunguje, počúvaj. No takto. A keď som kradlíkom skočím dolu? Tak poč. To bojím. Nebudeš asi dlho plachtiť. Jo, máme ho, takže to je tier 3 a volá sa... Čo pomenuješ tier? Palomino Toverla. Aby sme vedeli, čo to je za hento. Ono akože meno potom na môžeš... Pozrieš, už mi. Meno môžeš potom kľudne zmeniť, ale takto... Môže ako toto, vodko, ale... Počkaj, máme ho a jeho... Moment. Grúľa získame, keď skrížime tohto Palomina s čiernym koňom. Tady grúlo. Takže SD, budem potrebovať odviesť týchto dvoch. Tak to nasačkujem chlebom, nech vyrastú. Odviesť, ako kde ich chceš odviesť? Na množírny. A doneseme tu... Tamtého. Tak. Ja dúfam, že to neodíde ten, čo by nemal. Poď. Máme hamopapu. Máme hamopapu. Poď. To je vám čo? Tak, ty poď so mnou. Iba si tu necháme na horšie časy. Máme... Šup. Nech sa ísť ten koň, už je tu. Sem s ním. Ne, SD, zebra na úteku. SD, zebra na úteku. Čo? Zebra na úteku. No. Ne. No tak, pod návodítko. Á, nerob ho vadím. A SD? No. Ten hnusný kvôl nejde návodítkom. Jo, už, ne. Kapeš ho, pojím pomôcť. Zebra, ty máš ten VR, poď tam dofúknúť. No. Tam sa ženie. Ja neviem kam ide, ale zober tú zebru dosť do klietky. Nejakým spôsobom mi tam dostane. Ale furt ide dopredu. Prečo ide dopredu? Môže ide opačne. Ja. Ono sa ma bojí, choď ale preč. Kto by sa ten nebal, keďže dobušiem také zvuky. Dobre no, ja idem týmto smerom a ty ju tu nažen. Aj odfúknem, hej. Nažen ju tu. Už ide. Jo, nejde. Uga. Ešte kúsok, už iba kúštik, to dokážeš, poď. No, poď. No pozor, nebuď tam. Poď, ešte tu na, a už ju tu máme. Poď s ňu, pekne. No. Nažeň ju tu, SD, odfukni ju už. Počúvaj, ty ju dávaš. To si zrobil teraz fakt ten zvuk, jak robia zebry, vieš ty. No, nažení tam. Ale no tak. Chod si ohrade, pretože sa zrovna sa teba bojí. No. Zastavaj to niečím. Nebude. Čím? Nebude. Chod preč. Prečo mám dvoch na vodítku? Nech som ani jedného. Neviem. Máš to vodítko? Neviem, mám. Máš? Tak teraz potrebujem dostať toho čierneho vod, takže tu buď, nech tá sestra neutečie, musím dostať toho čierneho. Ne. To je čo, bráňu. Držím ju. Počkaj, dobre. Vylez a zavri. Vylez a zavri, a nie že zavri, ale aj tak to môže byť. A to bude tým, že na mne hrá hudba, preto... Ja si tiež myslím, no. Poďme to odkopať. Tak počať, koňa strácaš. To zabijú. Nezabijú, pohode. To je to, kudačko. Ja ho odfúknem. Nefúkaj ho. Poď mi to tu pomôcť, lebo musíme dostať von teraz toho bieleho.
Poď. Počkaj, pozor, poď. Jednoducho. Bieleho musíme dostať von. Nie, nie, SD, oba idú. Tento tu je. Tento, a ešte tohto. Poď, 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 ty poď. Ty poď. Dotlač ho tu. Nesed na tom koni, ale dotlač ho tu. Vypadí ho ťa to, poď, poď. Máš to vodítko, dúfam. Na. Ja. Toto už na dohrady, ja hovorím. Tak, a teraz potrebujeme dať pumpkin tomuto. A gepple tomuto. Neviem, či mu nemáš... Musím ja, lebo ja som ho ochočil. Ale však ja som... Nie, už to je. No, ja, lebo ja som tohto, vieš, ako... Aj, dobre, tak. Idíš li aj od neho, či nie? Nejdu, veď ja som ho ochočoval. Ale však tohto... Na, tu máš. Nie, tu máš tých jablúk. Jo, tak si ho jedno givni, lebo ja som to zase vyhodil omylom, takže to mi droplo. Klasika. Ty som hodil do toho pravo, však? Nie. Lebo tak ja jedno givnem. Jo. Skoro, počúvaj, sekol si sa o 63, ja inak. Ja jedno nechám. O 63 si sa sekol, inak je to povedal. 63 som zahodil. A, nezbarovaný moje. Síňa, jedna fajnová. No tak. Počkaj, tak idem vykrávať. Ja vôbec ochočený? Nie. A... Až teraz. Bože. No tak už mu ho daj ty, keď si ho ochočil. No už srdiečku je. Hej? Nechcem nič hovoriť, ja musím ísť ďalšie vykrafti, tak počkaj. Jo, teraz srdiečku je. Jo, teraz to pôjde. Dva ja? Hej, poď. Tak idem ďalšie ja zlaté jablko. Ty mal práve v ruke zlaté jablko, čo ty robíš? Nič. Tak ja ešte mám. Koľko? 3, či 2, neviem. Kde to bereš? Ja neviem, mal som nejaké. Dobre. Tak, vykraftíme ďalšie 3, lebo viem, že s tebou to bude ťažké. No a z neho by nám mal padnúť Tier 3 a Grulla lomeno Grullo Tovero, hej. A z toho Grulla vytvoríme potom Tier 4. To už je ten Grullo, to je ten Dalmatinec. A s ním môžeme... S ním môžeme... Jo, posledný video je z tom portálu. A s ním... Nehrá hudba! Hrá! Veď to hrálo! Až teraz hrá. Lebo si prešiel portálom. A s ním potom môžeme Pária ochočiť... Sa? Jo, Pária, keby si nebol pri nich, tak aj hej. S ním potom môžeme ochočiť to, tú zebru. A tu už si potom dotiahneme domov. Už dotiahneme domov. Čo? Pozeraj. Ale budeme potrebovať dve sedlá, SD-cko. Dve sedlá mi zložení. Zložení mi dve sedlá. Mám jedno. No tak ešte jedno budeme potrebovať, dajú sa to aj kraftiť. Jedno stačí. Nie, lebo budeme ťahať dva kone do Edru. A to jeden bude tento, čo ho tu teraz získame, a druhý ten zebrák. A potom... Zebrák? Potom už ďalej budeme pokračovať s množením v Edru. Týchto si tu necháme, keby tak potrebujeme nového. Vlastne ona je tu ešte jedna zebra, že? Tak počkaj, tu idem dotiahnuť odrazu, pojem pomôcť. Potrebujeme toľko zebier, či potrebujeme? Ale tak, kým sa henty množia, a táto je na blízku, vieš, tak... Toľko zajacov pre Boha. Ja neviem. Už ťahám. Je, táto ide v pohode, hej. A henta ja neviem, kam utekala. Ok, možno až tak v pohode nejde. Poď. Ja zde potrebujem fúkača. Da. Ja. Trošku ju popoženie, ak by sa nechcelo. Jo, a teraz tu musíme dať takým ťahom, aby nikto z nej nevyliezol z tej ohrady. Ne. Tak. Ja. Máme dve zebry. Tak. Krása. A teďkom. S týmito koňmi oni by sa nemali ide spavnúť, že? Ani tie zebry. A tak akože môžeme odrazu... No. Jo, mám ju. Takže. To je vlastne... Grullo. Na zebru. Tak nech viem na čo je. Máme tam toho Grulla, hej. Tým pádom... Kde je? Ja. Ja ho teraz nachlebujem. Je to on? Hej, je to on. Počkaj, čo? Nie je to on. Či? Vlastne nám... Jo, je to on. Grullo, hej. A z neho potrebujeme toho Dalmatinca. A toho získame znova, keď toho Grulla skrížime s čiernym. Takže, ak chceš, tohto daj preč. Tohto Palomina, Tier 3. Ty máš to sedlo? Nie si ho dal, že? Nemôžem na neho kliknúť. No a tu máš sedlo. Skoč tu, zober to sedlo. Potrebuje to z modu, nie? No to je jedno asi. A, no, zober ho tam do ohrady, hej. Ale potrebujem nůžky, aby som si ho sundal.
Ja som dorazol do ohrady. Nemáš ešte chlieb? Nevystačil mi na neho. Máme doma chlieb? Zde? Máme doma chlieba, neviem, máme určite, idem pre ne, zobrať aj toto sedla. No, sedla nemusíš, ale doniesť ten chlieb. Tohto si dal do ohrady? Nožnice doniesť, doniesť. Nožnice chleba a nožnice. Tá. Keďže na týchto idú tie špeciálne sedla a to, aby ste z neho dali dolu, tak ho musíte proste odstrihnúť. Je to chlebík. Baked bread. Ó. Dobre, takže dáme si ešte, čo si dáme. No. Dnes mi chlieb a nožnice. Nôžky a chlieb. Nôžky a chlieb, sol a med. Dobre. Presne to. Podrastol kusek. Tak, idem portálom. Áno, prejdi portálom. Obaja z módu, že? Nie, ešte ten čierny nestal. Či je to chlieba, dáme mu chlieba. Ešte? Dobre, stačí. A teraz, tomuto pumpkin, tomu si dal jabko a tomuto dáme pumpkin, ktorý nechceš ožrať. Skús mu dať ty. A už asi páril, alebo je ešte, je veľký? Skús mu dať ešte chleba, no. Daj mu ešte chleba. Máš ešte chlieb? No, mám. Ty ho dávku ešte. To podľa mňa je veľký. Asi musíš chvíľku počkať, odkedy sa narodí. Ne? Neviem, jak to funguje s tými koňmi. Máme nejakého koňa na blízku? Alebo, no ale tak henter by ho tiež nedožral, nie? A toto je ďalej ako 8 blokov a v okolí tu nemôže nikde. Je tu iba chicken, ale to nevadí. Chicken, nekúkaj. Tak počkáme asi. Nebudeme čakať. Ja viem, čím to je. Jo, ja už. Čím to je. No čo? Viem to, vidíš? Tá hudba dohrala akurát. Daj tomu to jabko, neviem čo má. Tomu to toto a choď od nich. Bez tak potrebujú tú hudbu, no. Teda pozeraj. No. Ja. Kurňa. Vrti. Ja. Haha, ešte lepšie. Ale veď ja to viem, veď iba to je easy. To je, ono je to easy len. Ja. Môj pes si myslí, že bude teraz čekať. No, čo ten koň? Dvoch psov, nie? Máš dvoch, no len to štenia ešte akože není také otravné s tým štekaním ako on. Radkom si naparil psa, tak veďte ako štenia. Tiež som, jo teraz som to dal, tiež som mu dal pumpkin, vieš, a gepple a... A boli dvaja, množírna. Radko má psa množírny. To som nepovedal. Nejak sa im nechce, daj ešte po jednom. Ja. Nachádzajú zlaté jabko. To už je posledné toto, nie? Čo budeme mať? Z tohto budeme mať toho Black Leopard. Má to zebru. Volá sa Black Leopard, je to proste dalmatinec a s ním ochočíš tú zebru, no. Alebo potom môžeš ochočiť zebru ešte aj z Black Tovero. Obaja títo dvaja sú tier 4. Neže na toho Tovera by sme museli inak začať. My by sme potrebovali Bay Tovero, to je tier 3. A my sme urobili toho Palomino. A namiesto neho by sme potrebovali iného, vieš? A toho by sme... Ešte raz? Musíš úplne inak začať, hej. My sme začínali s tým, že tohto šedého sme skrížili s bielým, hej. Podľa mňa, keď ho dáš s čiernym, tak ti padne, alebo s nedým asi, tak ti padne Bait Over. Ono... Toto sú tier 2 a tier 3 obsahuje 3 kone, hej. Jeden je Palomino, toho sme získali. Z neho sme získali toho Grula a potom je tam ešte Bait Over a toho získáš zase iným začiatkom. A z tohoto vera získáš aj iný tier 4. My budeme mať toho Leoparda, to je ten Dalmatinec a potom je tam ešte Black Tovero. A ten sa tiež dá získať, lenže toho už nemáme. Je to chaos, nedoporučujem si pozrieť tú Wikipediu o tých koňoch. Ježišmaja. Chaosné. Chaosné.
Skandálne. Šokantné. Jak to, stále nič? Ono mi vlastne nabehne to meno, že ja ho chcem pomenovať, tak to je jedno. Presne tak. Tak, meno sa dá potom aj zmeniť, keď myslím, že pravým, zlatým jabkom. Mhm. Alebo ja normálnym jabokom. Jo, jo. No čo, ide sa im? Nejde sa im. Nie, až mi to si to. No. Ja asi nechcem odbehať do Edru, pretože neviem, čo by sa stalo, kebyže ja ich tu, akoby on bude môj ten kôň a mimo to ja budem v inej dimenzii, neviem, či sa to nejako nebagne, takže to nejdem skúšať. Ale až ochočíme, tak získame tú zebru, máš tie sedla? No ja som z toho koňa zobral to sedlo a dalo sa mi takéto klasické. No dve sedla to, potrebujeme. Takéto z toho modu. Ja mám ho. Takže, tier 4, Black Leop, no dáme, to je jedno proste. Tier 4, je to Black Leopard, ale ja zdal na tým. Tak, máš chlieb, dúfam nejaký. Nemám chlieb. Yeah. Nie mi kraftiť. Choď po chlieb, donies ho, naživíme toho Dalmatina. Rovnako donies modované sedlá, tie sa dajú kraftiť. Modované? No neviem, dá sa dať na tých mob krči s koňom normálne? No, dá. Tak ak sa dá, tak stačia normálne. A s týmto ochočíme tak tie normálne zebry. Jo, tak dám z normálne, však dobre, však ľud. Tak normálne. Však dobre. Donies tie sedla a pôjdeme s nimi. Ježiš, tých mám. Ježišu to na mňa a poď. 1, 2, 3, 4, 5, 8 sedel bude stač. Počúvaj na jedného konia asi bude, no. Mohol sa znamená aj na ríti, na nohágu. Sáďa bude mať sedla. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. No, tak sme tu späť a udialo sa hodne vecí. Začneme tým, že SZ tu na odkopal blok portálu. Tým pádom sa narušila neviem aká arcištruktúra vesmírneho toku a časa priestoru a proste portál u nás doma aktuálne portuje niekam na nejakú tajgu, čo aj nevieme kde je. Tento portál portoval do vzduchu, my sme tam zrobili vodnú plošinu, aby ten koň, čo sa tam portne prežil. Po novom tento portál portuje hneď vedľa, takže tá plošina je úplne zbytočná. Pozeraj, Radkom. Ja berem do toho konavicu samietova, pozeraj. Neber ešte nejakého konia, inak on vás to portne tu. Vidím, že tie listy asi nevykácal kvôli tomu koniovi. On ma to neportuje. A tu na tá plošina, pôvodne vás to portlo sem a spadli ste pekne na plošinu s tým koňom. Tento portál dokonca neviem kam portuje, ten aj neviem ako sa tu zjavil to SD, proste by sám nevysvetlil, čo on tu s tým to robil. Jo. Radko? Jak to, že si spadol z toho neba? No normálne. A mimo iného ten chlieb, čo som po SDM chcel, tak pred 10 minútami zjedol, pretože bol zdatný. Kam ideš s tým koňom, už nechaj v tom svete. Hej, dobre. Teba to portne inám a ty tu spadneš z výšky a zabijete sa. Dnes mi to sedlo aspoň už, myslím, že chlieb, jo, ja sedlo mám. No, tak to už ani potrebujeme. Pojdeme ochočiť tú zebru. SD. Počkaj, kde mám dať toho koňa? Niekde ho tam nechaj pobehovať, potom ho vezmeš. Ideme ochočiť tu... Ja už som s tým doma. Ja som zobral zlého konia. Sakra, dones mi ten nožnice. Preboha, teraz vedem tu zakrutu toho mostu. Dober mi... Zle príš, umej, to mi krutí hlava. Ticho, zober mi nožnice a sedla mi tu dones. No, už idem, idem. Švíhaj ale. A nejaké jedlo, tiež by som poradil, lebo nemám nič. A už mi to berie. Pesi kúp, počkaj. No? Jo, jedlo, nožnice, sedlo. Jedlo, výborné. Nožnice, sedla, chlieb. Sedlo, nožnice. Ja mu zlaté jabka, tomu to vyrastie hneď. OK, idem po ňo. Potrebujeme tady toho Dalmatína. Jo, osedlaný je. A teraz ideme okočiť tú zebru, hej. A ja teraz neviem, jak ju okočiť. Jak už ako skáčeš? Čím ju okočím? Daj mi jablkom. Zlatým. Jo. Zebra. Hoď aj jedno mne, ja si tiež ochočím. Musíš byť, jo, zober si toho konia, tu máš jablko a ochoč si tú druhú zebru. Máš? No. A teraz daj jedno sedlo mne a jedno tebe, vezmeme tie zebry. Jablonka. Wow. Vezmeme tie zebry. A odnesieme ich do nášho sveta. To je všetko, čo sme mali v tejto epizóde urobiť. Nič ťažké, hej.
Ideš prvý, lebo neviem, kde ťa to púrka. Povedz mi, či si prežil, hej, či mám sa ja. Ja prežil som. OK. Ale zmaš si peta, lebo ťa odbustí úplne inde. Nie. Yeah. Tak, idem na to. Jo, akurát do vody, takže tá plošina nebola zbytočná. Henten portál a henten portál tu nemajú byť, to proste nepochopíte. A teraz musíme nespadnúť a dotiahnuť tie zebry k nám domov. Ježiš, to je zlomo, už som si zabraný. Prečo idem tak ho... Aj tvoja tak nadskakuje? Nie. Kámo, to nedám. Ono no, zatáča to zebra. Ja vidím, vidím. Ty krásu, to si robíš ráno, nie? Takáto cesta. Ona ide doľava, doprava, doľava. Ježiši Kriste, ja spadnem. Cvíraj, že ja spadnem. Aj. Ja už som v bezpečí. Ja nie. Počkám ťa, poď, do dál. Nie. Som skáčeš. Nie. Tak to nejak vyzeráš, vole. To je pohode. Jo, myslím, že tu už, kebyže spadneme, tak ešte jeden ostrov. Ešte musím prejsť cez jeden ostrov. Ale poď, nestrla, poď. Ten vták. Aj, sakra. Poď. Keby to bol teraz fukár, tak sme prdeli, vieš o tom. Domov s nimi, dotiahli ich domov. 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 Kedal sa tam ide. Jo, hentá ďalá. Do dolným vchodom domov. Máme dolný vchod? Tam, kde máme ten stajne, vieš čo? Máme dolný vchod? Poď. Čo to robí kráva, to má byť prekoné. Čo to robí zajad? Čo to robí kráva? Počka, daj ich niekde do prvého. A zatvor to. Nech neutečiu. A čím? Heze? No? My sme to dokázali. Máme tu dve žebry v našom edru. Máme jablonku a žebráka. Jablonku a žebráka. A ja by som tu ešte šiel zobrať... Máš nožničky? Ty som ich dal, že? No. Ja by som tu ešte šiel dotiahnuť aj toho tier 4 a 2. Tak môžeme ísť, tak podám, no. Dejme to po cestičke. Mám tie sedla, tak počkaj. Hop, ideme naspäť, hej, cez ten most. No. Tak, počkaj, to by sme tu nám mohli nejako napojiť na túto cestu. Ten most nejako potom pekne nadizajnujeme. A hlavne ho zväčši, lebo jak každý kloníte, hen tak si cakovi to jak tie zebry, tak to bude. A on sa stoja kráva na drahe, vidíš to? Nie. A. Nie, už to fungujú tie mráčiky, že vám to pridáva, keď zabudíte niekoho. Čo neviem ako rád komu, ale mne to ide. Ja mám 0. Ja mám 812. Tak ja 15. Som ešte ale podstatne nikoho nezabil. ešte aj tú krávu a ovcu, čo sme teraz mali, to si mi musel vyžrať. Ty si ma hitov, že hej? Nie. Prečo mám ubrať jeden na pozadiečka? Tak ja neviem, asi tá kráva ti dala facku. Áno, to už bola mŕtva, nie? No? A jo, ja mám vlastne... Mám normálne jabka aj z nej... Počkaj, s ktorým portálom? Ježišmaria. Tak a berieme ktorého? Jednoznačne toho Dalmatina a asi tú dvojku by som zobral. Alebo tak akože za kamerou môžeme dotiahnuť všetkých, nemusíme ich mať tu. Tu máš Grula. Tak ja berem Grula, hej. Tier 3. Ja berem Dalmatina, ten je tier 4, už je osedlaný. Potom by sme sa tu za kamerou mohli vrátiť aj po hentých, nech tu nebeháme po nich, ak by sme išli od znova. Vieš jak. Ich to ešte dotiahneme a budeme končiť. Nemám pojem o čase, jak si to tu začal naťahovať tými portálmi a všetko možné. Hop, a jedem. Prečo ten kôň ide dopredu? Ja idem s ním. Neviem, ale ešte ide horšie, jak tá zebra. No s Bohom. Boli sme si... Jej, lieta tu fukár. Nie. Ja mám luk. Čo tá vlna pred portálom? Ty si ju tam stihol prcnúť? Jaká vlna, ja som tam ešte dával. Sakra, to je nebezpečné cez tento most takto chodiť. Hej, naľavo je tiež nejaký portál, to si tam zase kedy vygeneroval. A to je náš prvý. To je tak blízko nášmu domu? No. Jaj. Prečo ten kvôd skáče to? Čo je preboha? To ešte horšie. To je v pohode, už som skoro doma. Ešte idem pomedzi tieto dva ostrovy. A ja padám dolu. Ja som... Spadol si? Nie, skoro. Kusak chýbal. Ja som na našom ostrove, ja už si myslím, že ho už len dotiahnem tam. Čakaj ma, pozeraj na mňa. Ja ti verím, ja ti verím, nedáš to.
Tak. Bez tak sa na mňa nekúkáš, bez tak mi neveríš. Kúkam a verím. Tak zaparkujem ho tu. Bum. Tak kúkam a verím, zaparkujem ho tu, ja som v strede mostu. A to môžeš parkovať väčšinu. Bože. Toto, inak to je stajne akože veľmi pekne si postavil, musím ti to uznať. A ešte zajdeme potom do našej siene slavy. Ešte nie sú hotové. Prečo je tu tá kráva v tých stajniach? Vysokými to. Ja neviem. Ideš už? Poď, kde si toľko? Tie stajne budú určite väčšie, lebo koni tu je... Švíhaj. A v blízkej epizóde, v blízkych 10 epizódach chcem mať svojho rúžového jednorožca naspäť. Tak, daj ho tu na oproti tým zebram. Jak idem ja s týmto. Tu ho zaparkuj. Poď. Prečo je v bloku? A asi som ho, ale to je jedno, vystup a ideme, poď. Hop. Bingo. Takže máme tu trojku, štvrtku a dve zebry. Za kamerou zajdeš po tie ostatné, sme dohodnutí. Ešte musím počkať, keď to dorastie travička. Poď za mnou. A tu nám sme mohli, jo, kam vedieť teraz tento portál mi vysvetli? Ktorý? Náš domový. Asi niekam, čo? Ja už na portov a som... neviem ani čo to je za biom. Je tu líška, je tu všetko, dobre. To je džungla, no. Pane bože. Tak. Tak to nejak prepojíme. A tu na, sme to urobili inak, tu na týchto základných petoch sú tie vanila, klasické. Tu na táto diera tu sa zasype. A tu na začína to práve orechové. Nadavo budú z Twilightu, teraz tu máme tie eskimácké. A napravo máme teda všetky z, teda aspoň pripravené všetky, čo sú z modu Aether. Takže Zanitový, Gravitový, tento sú z Dungeonu a Obsidianový sa vyrába z Phoenixu a to máme iba nohavice, takže to bude najzácnejšie, takže teším sa, až ho SD získa. Z Phoenixu? Áno, z Phoenixu sa vyrába. A z Istonu. Takže teším sa, až ho získaš. Každopádne budeme končiť túto epizódku, takže ak sa vám páči, ja. Za každý like, popisku, budeme všetko dôležité. A ja. Uvidíme sa. Áno, ty. A uvidíme sa v ďalšieho videa. Zéder vám. Počkaj, mňa ešte niečo napadá. Sa chcem pozrieť, čo nasleduje po Líčovi, pretože pravdepodobne ďalšie epizódke ideme na Minotaury. A máme tu krasavca fukacieho. Ja. Ahoj.